Vítajte priatelia, dovolte mi predstaviť vám našu najnovšiu Primeverse platformu, najnovší update 3.0, čo ste ešte nikdy nevideli. Toto je taký sneak peek, aby ste reálne ľudia, ktorí nemajú prístup a chceš vidieť teoreticky v rýchlosti, ako to tam vyzerá, čo všetko vieš mať, k čomu vieš mať prístup, ok? Táto platforma fakt bolo do toho investované strašne veľa času, boli to investované milióny dolárov a naozaj chceli sme na trh priniesť niečo, čo ešte nikto nemá, ale hlavne chceli sme priniesť na trh niečo, čo fakt umožní ľuďom do konca svojho života obchodovať, učiť sa, zlepšovať sa, mať prístup k celej komunite. A to sa nám podarilo, priatelia, aktuálne vidíte, už tu je aktuálne 38 000 členov a fakt môžeš byť jeden z nich. Znamená, ako ja stále hovorím, dneska sú najbohatší ľudia tí, ktorí majú najrýchlejší prístup k informáciám a táto platforma ti všetko ponúkne. Máš doživotný prístup zadarmo, ak si aktívny trader. Čiže rýchly sneak peek, ako táto platforma vyzerá. Vlastne dostaneš prístup k celej tejto platforme, vieš z toho vytvoriť aplikáciu, všetko je v jednej platforme. Toto sú vlastne všetky naše Primeverse products, ok? Základná stránka, vidíš Total Members, aktuálny win rate, mesačný, koľko je dneska live sessions a aká je aktuálne trading session, ok? Dostaneš prístup k celej Prime Academy, to znamená, že naučíš sa všetky veci od úplných základov po zložité veci, naučíš sa ako fungovať s našimi všetkými produktami, aplikáciami a tak ďalej, ok? Tak ak dneska sa snažíš, že idem sa naučiť tradovať sám, alebo idem sa naučiť obchodovať sám, tak reálne proste strácaš strašne veľa času a takisto pravdepodobne aj peniaze, ak si platíš nejaké kurzy. Pretože naozaj dneska sú najbohatší ľudia a najchytrejší tí ľudia, ktorí majú fakt prístup k správnym ľuďom a k správnym informáciám. Čiže ak sa aktuálne nachádzaš na tomto videu, veľké plus. Čiže dostaneš prístup k celej Prime Academy, to znamená naučíš sa od úplných základov po zložité veci, aby si vedel obchodovať tam, aby si pochopil tradingu, aby si bol zdatnejší trader. Takisto dostaneš vlastne prístup k celým live sessions. Vidíš, že vlastne tieto live sessions sú non-stop každý jeden deň, či sú to v angličtine, v nemčine, v poľštine, v taliančine, proste akokoľvek, ok? Budeš mať vlastne prístup, vidíš presne, kedy je tá hodina, s kým je tá hodina, ako, či sú to, čo tam prebieha, či sú to vlastne live sessions, kde priamo obchoduješ s traderom, dáva ti to väčšiu confidence, nebojíš sa, pretože robíš presne to, čo on. Či sú to nejaké edukačné hodiny, kedy sa vieš pripájať na hodiny a zlepšovať, alebo či sú to nejaké analyzačné hodiny, kedy ti analyzuje ten trader celý ten trh a ty sa vôbec nemusíš starať. To znamená opäť, len sa prihlásíš na hodinu a čerpáš z toho veľké benefity, vďaka čomu vieš byť finančne slobodnejší. Ok, zopakujem, táto platforma ti umožní byť finančne slobodnejším a umožní ti mať lepší život, umožní ti zarobiť si navyše peniaze, pretože dneska zarobiť peniaze je asi najjednoduchšia vec, ako dokážeš urobiť. Prime Insights, keď dostaneš prístup k našim traderom, 10 plus traderom, to znamená, napojíš sa do telegramovej skupiny, kde budeš mať 10 plus traderov a budú ti chodiť signály 24/7 cez každú session. Ďalej Zonar je vlastne takisto ďalšia aplikácia, ktorá ti skenuje trh, mapuje trh, vstupuješ vďaka nemu. IFBG indikátor je takisto ďalší indikátor, ktorý ti vlastne máš vlastne návod, ako si ho presne prepojiť a vidíš vlastne presné entry, take, profity a stoplossy a vďaka tomu vieš lepšie obchodovať a umožní ti to vlastne pomôcť obchodovať na tom finančnom trhu. Ďalej Prime Sync, keď za teba obchodujú tradery, jediné čo je, musíš swipenúť obchod a ten trader priamo obchoduje za teba. Ak chceš mať automatizované copy trading, to znamená, že vlastne nechceš ponúknuť ani prstom, pretože dneska sa ma veľmi veľa ľudí pýta, nechcem robiť nič, čo mám robiť. Nechcem ani pomôcť prstom, ani sa učiť nič. V tom prípade, ja som Launchlak, chcela som priniesť na trh opäť niečo iné a je to úplná novinka na Slovensku a Česku. Keď za teba bude obchodovať trader, ty nemusíš pohnúť ani prstom. Je to priamo, je to úplné autocopy, to znamená, že ty nemusíš pohnúť ani prstom a ten trader všetko manažuje za teba, otvára ti obchody. Cca ten cash flow je každý mesiac 60%, to znamená, ak máš $1000 kapitál, vieš mať každý mesiac cca tých $500-600. A samozrejme, výbery vieš robiť akokoľvek, kedykoľvek, každý jeden deň. Stojí to $500, je to doživotná investícia, kedy naozaj do konca života ti obchoduje trader na tvojom účte. Takže áno, nie je to zadarmo, ale toto už niečo stojí. To znamená, ak chceš mať k tomu prístup, musíš mi napísať, ja ti vlastne pošlom, kde si to zakúpiš a dostaneš k tomu presný step by step. Ok, Oracle kalendár, kedy si trackuješ svoj journey, každý jeden deň ti vlastne ukáže, v akom si bol profite po prípade, koľko si mal tradeov, minus, plus a tak ďalej. Trackuješ si svoj journey, veľmi základná vec v tradingu, ak sa chceš zlepšovať. Takže to si prepojíš do svojim metatraderom a automaticky ti tam vlastne analyzuje všetky trady. Ďalej Travel Portal dokáže mať vlastne zľavy, či sú to na rôzne hotely, či je to vlastne napríklad, keď niekde cestuješ,
alebo proste, ok, business class, bla bla bla, ok, dokáže mať zľavy vďaka primers. A ďalej tento Sentinel AI, to vlastne budeš komunikovať, je to ako ChatGPT. Tento Sentinel vlastne slúži na to, je to tvoj Sentinel AI Trading Mind, to znamená niečo ako ChatGPT, ok? To znamená, že ty vieš im komunikovať svoju celú tradingovú cestu, akékoľvek trading otázky, ktoré máš, vieš mu poslať vlastne nejaký screenshot, obrázok, klasovú správu, s ním zavolať a tak ďalej. Napríklad by sa ho spýtal, že napríklad mu povie, že I'm day trader, so tell me the best strategy if I trade gold. OK, ty mu to vlastne pošleš a on ti napíše celú jeho analýzu, napíše ti všetky jeho poznatky. OK, naozaj vieš takto s ním komunikovať, takisto ako komunikuje s ChatGPT denne. Pýtaš sa ho akékoľvek otázky, tak toto bude tvoj AI ChatGPT tradingová. Dobre, čiže naozaj vieš sa opýtať čokoľvek, takisto máš prepojený sem vlastne svoj MetaTrader s týmto AI Mind. To znamená, že naozaj vie čítať celú tvoju históriu, ak mu napíše, že chceš niečo vedieť, napríklad si mal nejaký zlý týždeň alebo niečo, tak mu napíše, že on ti vlastne povie, že prečo, aké chyby si robil a analyzuje ti tvoje trady. Okay? Takže na toto slúži Sentinel. Takže toto sú naše primers, apky a primers produkty, ku ktorým budeš mať prístup. Ako presne všetky aplikácie používať, ako to využívať a teda. Budeš mať vlastne prístup vo vnútri v platforme. Takisto dostaneš prístup ku Getting Started, to znamená presný step by step, ako začať, ako si nabiť účet, ako robiť výbery, úplne všetko. OK, ďalšia vec, primers updates, máš k tomu prístup. Ďalšia vec vlastne, ako každý jeden človek, ktorý chce patriť do nejakej komunity, aby sa necítil sám, aby napredoval s niekým, aby sa vlastne navzájom ľudia motivovali, tak dostane vlastne prístup k všetkým týmto komunitám. Ak si zo Slovenska, Česka, budeš mať vlastne prístup k československej komunite. Ak si z Nemecka, budeš mať prístup k Germany community. Ak rozprávaš po anglicky, budeš mať vlastne prístup k tejto anglickej komunite. Okay? Čiže píšeš si tu s ľuďmi, viete si tu poslať výsledky, máš tu rôzne feedy, máš tu kurzy, máš tu voice, kedy chceme spolu vlastne zavolať. Takže toto je naša Primers aplikácia. Ok, priatelia, zopakujeme ešte raz. Ak dneska nezarábaš peniaze online, tak žiješ strašne za opicami a reálne dneska zarobiť peniaze je jedna jednoduchšia vec, aká existuje a táto platforma ti to dokáže všetko umožniť. Ponúkne ti všetky informácie, dá ti všetko, vďaka čomu vieš byť dneska finančne slobodnejšie, vďaka čomu sa vieš mať lepšie, vďaka čomu si vieš zarobiť viacej peniazy a žiť reálne slobodný život, pretože nič krajšie nie je, keď môžeš fakt zarábať úplne odkiaľkoľvek. Naučte sa tradovať, pochopte tejto platforme. Takisto, ak nechceš mať s tým nič spoločné, zakup si autocopy trading, kedy ti bude vlastne trader obchodovať, ty si vieš robiť len dennodenné výbery. Takže, priatelia, ďalšia vec ešte, takisto vlastne dostaneš prístup k tejto, je to taký add-on, to znamená, dostaneš prístup k tomuto traderovi ešte, ktorý ti vlastne posiela dennodenné analýzy, posiela ti dennodenné vstupy, posiela ti vlastne máš ním každodenné live sessions, kedy sa pripojíš na call a máš vlastne live trading, to znamená priamo obchoduješ na tej hodine s tým daným traderom, ok? Môžeš vidieť, že on je vlastne non-stop aktívny, je to vlastne trader z UK a vlastne posiela prvé signály 5:49. Ja sa aktuálne nachádzam na Slovensku na tento čas, to znamená, že vlastne od úplného rána posiela signály, kedy ti presne napíše upselling, napíše ti vlastne take profity, kde sa vstupuje, kde je stop loss a tak ďalej. To je veľká pomôcka, veľmi veľa sa tu naučíš, pochopíš zónam, takisto máš im live sessions, Takže ak si ready, prosím ťa, napíš mi, kdekoľvek so mnou komunikuješ, alebo kdekoľvek s niekým komunikuješ, či je to Telegram, či je to Instagram, či je to TikTok, čokoľvek, že si vlastne videla toto sneak peek, úvodné video ohľadom Primer, tak chceš vlastne pridať do platformy a ja ti pošlem presný prístup, ako sa tam pridať. Doživotný prístup zadarmo, jedine čo musíš byť aktívny trader a doživotne sa vieš učiť, vzdelávať, byť súčasťou komunity, mať tieto pomôcky, vďaka čomu fakt vieš byť finančne slobodný človek a vieš tradingu chápať úplne na inom high leveli. Komentuj alebo napíš mi kdekoľvek, že si ready a vidíme sa v platforme.